Tričko 5432 William zaznamenalo veľký úspech. Už ho vlastní niekoľko stoviek z vás a jedno poputovalo až do Ukrajiny. Ktože si ho z takej veľkej diaľky objednal, sa dozviete, keď zostanete s nami. Vítajte pri sledovaní magazínu MŠK. Ako prebiehajú tréningy počas reprezentačnej pauzy, prezradí Marian Zimen. Nahliadneme do šatne nášho nového maskota Šošona, odhalíme meno záhadného Ukrajinca, ktorý vlastní tričko Williama, a ako bonus naši chalani zhodnotia pôsobenie v kvalifikácii Európskej ligy. Naše plány a náš zámer sa nejakým spôsobom výrazne nemení ani v reprezentačných prestávkach. Skôr sa zameriavame na počet hráčov, ktorí nás opustia a nepracujú s nami. Máme 12 kvalitných hráčov, ktorí reprezentujú naše slovenské výbery. Našou filozofiou je rozvíjať a zlepšovať hráča každý jeden deň bez ohľadu na to, aký počet hráčov máme k dispozícii. To, že máme menší počet hráčov v reprezentačnej prestávke, nám dáva akú takú výhodu, možno individuálne pracovať s hráčmi, pracovať výraznejšie na detailoch, zlepšovať hráčov v pozíciách. Tentokrát si reprezentačné povinnosti plnilo 15 žltozelených hráčov. Počas tejto pauzy sme tiež posilnili náš káder o 26-ročného Bosniaka Nermina Haskiča a z FK Senica prišiel Filip Hlohovský. Chalani, nech sa vám u nás darí. Úlohu favorita nezvládla v domácom zápase naša 19-ka a podľahla Senici 0-4. Mladší dorastenci uhrali s Bardejovom dve presvedčivé víťazstvá. 17-ka 4-1 a zápas 16-ky skončil výsledkom 4-0. Starším žiakom sa darilo viac ako dosť. 15-ka vyhrala nad rovesníkmi z Námestova o 4 góly a 10 gólov s poriadnym výpraskom nadelila naša 14-ka chlapcom z Námestova. Mladší žiaci si poradili v Kysuckom Novom Meste s tamojšou 15-kou, keď 2 góly strelil Šoška. Menej sa darilo našej 12-ke, ktorá podľahla Námestovu 8-2. Okrem Haskiča a Hlohovského máme v týme MŠK ďalší prírastok. Hráč s veľkou jednotkou Šošon zasiahol prvýkrát do diania na tribúnach v zápase s Dunajskou Stredou. Už dlhšie sme uvažovali nad maskotom. Vo svete je bežné, že kluby majú svojho maskota a keďže my sme a chceme byť svetoví, tak maskot je nevyhnutnosťou. Boli kladené na kostým maskota aj nejaké špeciálne požiadavky? Tak voľba na maskota bola jasná, že to bude Šošon. Išlo len o to, ako ho vytvoriť, aby z neho išla nejaká taká pozitívna a víťazná energia. Preto sme zvolili tak veľký úsmev, ale zároveň má na tvári indiánske bojové pomalovanie, a aby bol oblečený vo futbalovom drese. Prebehol na maskota aj nejaký špeciálny konkurs, pretože maskota asi nemôže robiť úplne každý. Tak je pravda, že nie je to také jednoduché robiť maskota. Treba vedieť sa v tom pohybovať, zabávať ľudí. Takisto taká tá neverbálna komunikácia je dôležitá, mať takéto showmanské cítenie. Preto sme vybrali vlastne človeka, ktorý už má s tým skúsenosti a zapadol nám do konfekčnej veľkosti. K predkolám Európskej ligy sa vrátime aj s našimi hráčmi už o chvíľu, no ešte predtým ideme odtajiť toho výnimočného človeka, ktorý nám zaslal objednávku na Williamovo tričko. Pri sledovaní ďalšieho MŠK magazínu. Dovidenia. Na Williamov gól na Ukrajine v poslednej sekunde v zápase 3. predkola Európskej ligy s Vorsklou Poltava nechce zabudnúť ani samotný ukrajinský komentátor Kiril Krutorogov. Aj on si napísal o Williamove pamätné tričko z tohto zápasu a v maili sa nám zdôveril, že v tej chvíli bol veľmi rozrušený z nečakanej porážky, ale do budúcna nám želá veľa úspechov. A keďže zbiera futbalové trička, nepohrdol by ani tým, ktoré vzniklo vďaka jeho napätému odpočítavaniu. Hello Jura and hello Žilina. 5, 4, 3, 2, William. We'll be right back.
Európska liga nám pre túto sezónu definitívne zatvorila dvere. Na Žilinský štadión si pred kola prišlo pozrieť celkovo 21 685 divákov. Za perfektnú atmosféru, ktorú si želáme aj vo Fortuna lige, ďakujeme. K zápasu so severoírským Glentoranom sa vrátil Jakub Paur. Čo sa týka toho tvojho gólu, čo sa možno odohrávalo pred ním u teba v hlave? Tak bola to dobrá pozícia na priamu strelu na bránu a videl som, že na prvom momente som chcel dávať tú loptu cez múr do opačnej strany, kde brankár stál, ale videl som, že ten brankár sa zle postavil sa do stredu brány, tak snažil som sa mu dať do tej brankárovej strany doprava. Podarilo sa tak, ako sa to podarilo, tak som bol veľmi šťastný, že som mohol ten gól streliť. Čo najviac utkvelo v pamäti z tohto dvojzápasu Mirovi Káčerovi? Už je môj prvý gól v Európskej lige, ktorý som dával na 2-0 v domácom zápase a boli sme tak bližšie k postupu do tretieho predkola. A ako padol? Bola tam nejaká skoruma 16 a odrazená lopta, križnou strelou som prekonal brankára. V kvalifikácii Európskej ligy sme si nazbierali viacero prvenstiev. Najusilovnejší sme boli v streľbe. Na súperových brankárov sme vyslali až 119 striel. Až traja naši odohrali plnú minutáž, presne 750 minút a patrili k najvyťaženejším hráčom. Bol to brankár Volešák a stopérska dvojica Škriniar Vavro. K najfaulovanejším hráčom patril náš mladík, mimochodom čerstvý dospelák Laci Béneš. Nedovolený zákrok si vypýtal až 16 krát. Inak druhý najtvrdší zápas celej kvalifikácie bol ten náš v Poltave, kde rozhodca odpískal až 49 faulov. Ako spomína na súboje s Vorsklou Poltava Miloš Volešák? Miloš, tak čo sa ti prehrávalo v hlave pri tých protiútokoch 3-1, čo išli na teba a hlavne pri tom poslednom výkope? Tak tam už som vedel, že to je veľký risk, že môžem dostať z hociakého protiútoku góla a ten posledný výkop to bol vlastne taký, že som sa sústredil iba na to, aby som to dobre trafil a čo najďalej hlavne. No a, ale zároveň som sa aj bál veľmi, že rozhodca odpíska koniec zápasu, pretože už bolo fakt tesne pred koncom. No a už keď som videl, že sa Vili dostáva do šance, tak som veľmi si želal, aby dal gól. No a keď bol gól, tak to bola najväčšia radosť asi vo futbale, akú som zažil v živote. Dvojzápas s Poltavou sa nerozhodol ani po 180 minútach a po výsledkoch 2-0 sa muselo ísť do predĺženia. V ňom mali jasne navrch domáci, no napokon sme sa radovali my. Miňo, s Bilbaom sme odohrali naozaj vynikajúci dvojzápas. Po záverečnom výzde v Bilbao si ostal ležal na trávniku. Čo sa ti možno preháňalo hlavou? Tak bola tu vlastne veľká šanca. Vedel som, že to už je vlastne posledná naša šanca na ten gól a bohužiaľ mal som to na hlave. Možno, že teraz s tým odstupom času by som to spravil inak, že by som si to pustil na nohu a možno tak skúšal zakončovať, ale bohužiaľ vtedy ma napadla prvá myšlienka, som videl pred sebou bránu, tak som to hodil a nepadlo to, tak vedel som, že tým pádom je koniec. V kvalifikácii Európskej ligy sme 19 gólmi prestrieľali všetky týmy a už náš bývalý hráč Matej Jelič sa stal najlepším strelcom celej kvalifikácie Európskej ligy UEFA.